Do prezentácií sa dajú vkladať aj rozličné tvary. Zo všetkých programov Office sa tvary asi najviac používajú práve v PowerPointe. Ak chcem niečo napríklad zvýrazniť, poukázať na niečo, môže to byť aj obrázok, chcem niečo nakresliť, napríklad schému, na toto všetko sa dajú použiť tvary. Robíme antifajčiarskej kampani a potrebujem znázorniť zákaz fajčenia. Bohužiaľ, našiel som len takýto obrázok cigarety, samotný zákaz si môžeme nakresliť pomocou tvarov. Opäť karta vložiť, tvary a tu je zoznam tvarov, ktoré môžete použiť. Veľmi často sa používajú obyčajné čiary, šípky, štvoruholníky alebo aj takéto vyplnené šípky. Tu je srdiečko, ktoré sme už použili v jednej z predchádzajúcich lekcií. Teraz však potrebujem toto. Zmenil sa mi kurzor myši a stačí mi ťahať myšou, najlepšie po diagonále. Môžete si to vyskúšať. Ak potrebujete menší alebo väčší tvar, OK. S tvármi sa pracuje rovnako ako s obrázkami, takže si môžete zmeniť veľkosť. Takýmto odhadom sa však neviem presne trafiť, aby som mal presný štvorec. Nevadí, hore na karte formát si zvolím, aby som mal napríklad 12 cm, Enter a šírku chcem mať tiež 12 cm. Presuniem približne na miesto, ktoré potrebujem a teraz môžem tento tvar ďalej formátovať. Na karte formát zvolím výplň tvaru, na zákaz sa hodí napríklad červená farba a takisto si môžete nastaviť aj obrys tvaru. Aby ste to lepšie videli, ja si zvolím hrubšiu čiaru a môže to byť napríklad čiernou farbou. Zákaz je hotový, ale tá červená vyzerá dosť tak umelo podľa mňa. Môžeme skúsiť použiť aj niektorý zo štýlov. Červená farba a tento posledný možno, že vyzerá najlepšie, taký trošičku 3D efekt. Dobre, teraz mám taký problém, že keď by som chcel presunúť celý obrázok, musel by som najprv presunúť jeden obrázok a potom druhý. Takisto, ak by som chcel zmeniť veľkosť, musel by som to robiť osobitne pre obidva obrázky. Namiesto toho si však označím jeden obrázok, podržím klávesu Ctrl, označím si aj druhý obrázok. Teraz sa to dalo spraviť celkom v pohode, ale niekedy máte dva obrázky za sebou, prekrývajú sa a nedarí sa vám ich označiť. Ak na snímke nemáte nič iné, napríklad iný nejaký obrázok alebo text, tak môžete použiť aj klávesovú skratku Ctrl a A. To vám označí všetky objekty na snímke. Pozrite napríklad, tu mám viacero objektov, stlačím Ctrl a A a označia sa mi všetky. A mohol by som napríklad použiť teraz nejaké spoločné formátovanie, alebo ich môžem všetky vymazať pomocou klávesy Delete. Poďme však nazad, označím si obidva obrázky, kliknem pravým tlačidlom a vyberiem zoskúpiť a zoskupiť. Obrázky sa spojili do jedného a ten môžem ľubovoľne premiestňovať alebo meniť veľkosť. Vytvorím si teraz čistú prázdnu snímku a môžeme si ešte ukázať nejaké iné tvary. Už som spomínal, že veľmi obľúbený je napríklad štvoruholník. Opäť natiahnem tak ako potrebujem. Chcem znázorniť, že cigarety vedú k rakovine. Kliknem pravým tlačidlom a zvolím si upraviť text. Do každého tvaru takýmto spôsobom môžete ešte niečo aj dopísať. Takže napíšem cigarety. Teraz podržím Ctrl a skopírujem si ten tvar, aby som mal ešte jeden taký istý. A tento text teraz prepíšem na rakovina. Cigarety vedú k rakovine. Vložím si tretí tvar a tým môže byť nejaká šípka. Hotovo. Teraz označím všetky tvary pomocou Ctrl a A na karte domov zmením veľkosť písma. Chcem asi o niečo väčšie písmo a typ písma ešte môžem zmeniť na Verdánu. Na karte formát zase môžem zmeniť štýl tvarov. Pozrite, všetko robím naraz pre všetky tri tvary. Môže byť napríklad niečo takéto a obrázok je hotový. Na poslednej snímke mám ešte amerického prezidenta a chceme ešte umocniť nebezpečenstvo fajčenia. Môžeme mu vložiť napríklad takúto nejakú bublinku.
Na nej hovorí, že fajčenie je hlúposť. Zväčším písmo. Spravím ho tučné. A môžeme ešte zmeniť štýl. Opäť označím obidva obrázky a nechám si ich spojiť do jedného. Pomocou tvarov môžete vkladať šípky, obdĺžniky, kruhy, srdcia, zátvorky, bublinky, ktoré vám skrášlia alebo upravia vašu prezentáciu, aby bola ešte zaujímavejšia.